Požiare spôsobené elektrickým podnetom predstavujú vážne riziko. Často sú dôsledkom prevádzkových porúch, ktoré vyplývajú z nedostatočnej alebo neodbornej údržby. Medzi hlavné príčiny patria prechodové odpory v spojoch, nedostatočné krytie, preťaženie, nevhodné istenie, poruchy izolácie a skraty. Norma STN 31 2004 482 sa venuje ochrane proti požiaru pri osobitných rizikách. Predpisuje použitie prúdového chrániča, ktorý okrem ochrany pre zásahom elektrickým prúdom zabezpečuje aj ochranu elektrickej inštalácie pred požiarom spôsobeným izolačnými poruchami. Je to kľúčový pôvok prevencie. Pôvodná norma STN 33 2312 2013 rozdeľovala stavebné látky podľa stupňa horľavosti. Nová koncepcia, vychádzajúca z STN 13501 2019, prešla na klasifikáciu reakcie na oheň. Kým stupeň horľavosti hodnotil samostatné látky, trieda reakcie na oheň posudzuje celý stavebný výrobok v jeho konečnom vyhotovení. Z hľadiska požiarnej bezpečnosti objektov je dôležitá norma STN 730802 2010. Z nej vyplýva, že časti elektrickej inštalácie musia zostať v prevádzke aj počas požiaru objektu. Zároveň je nevyhnutné, aby elektrické vedenia a ich trasy neumožňovali šírenie požiaru medzi požiarnymi úsekmi.